Počas týždňa slovenských knižníc bol štvrtok v Ľubovňanskej knižnici venovaný maratónu čítania. Zavládlo tu absolútne ticho a počuť bolo iba hlas toho, kto práve čítal. Teraz papa veľmi dobrý keksik a hneď položila zopár odrobinek vedľa seba na gauč. Trend je taký, že deti menej čítajú. A práve týmto chcú organizátori prispieť ku tomu, aby deti čítali viacej, aby mali lepšiu slovnú zásobu, aby mali predstavu aj o nových autorov detských kníh, aj vôbec o čom sú tie knihy. Tak jednoznačne si myslím, že tá akcia má svoj účinok a vidím, že ohlasy sú dobré aj zo strany detí, aj zo strany učiteľov, čo ich vyučujú. Pravidlá maratónu boli určené už vopred. Každé dieťa, ktoré do knižnice prišlo, sa čítaniu nevyhlo. Každé dieťa musí prečítať celú stranu z knihy Zverinec na 7. poschodí. Z celej akcie mali nakoniec dobré dojmy aj organizátori. Išlo najmä o propagáciu čítania kníh. Skôr by som povedala, viacej deti, čo čítajú dobre, ako tých, čo majú nejaké chybičky. Celkom myslím, že som spokojná. Deti vedia čítať a dokonca už som si všimla, že niektoré z nich mohli by aj recitovať. Milika si myslela, že si ju možno od hladu zabudol zobrať. Papa maličky povedala do Milika a hodila mu omrvinku. Humorný text do rodine, ktorá býva v paneláku a chce mať doma zvieratko s názvom Zverinec na 7. poschodí, nakoniec deti zo základných a stredných škôl dočítali a tak ukončili 6-hodinový maratón čítania. V obci Jarabina v okrese Stará Ľubovňa sú tradície na dennom poriadku. Svedčí o tom aj tento mladý, iba 26-ročný muž, ktorému učaroval ľudový pracovný nástroj, tzv. Krosná. Vyrába na ňom rôzne zaujímavé veci. Koberce sa dajú tkať plachty, obrusy, utierky, uteráky. Krosná, za ktorými každodenne sedí mladý muž, majú viac ako 60 rokov. Doslova starožitnosť kúpil v rodnej dedine. Ten záujem sa vrátil. Že už to bolo také upadnuté, ale no, je záujem vždy o také veci, ľudovú tvorbu. Kedysi za krosnami sedeli väčšinou iba ženy. Ľubomír Tkáčik je teda tak trochu raritou. Tkáč sa venuje svojmu remeslu naozaj dlhý čas. Podľa chuti tkám aj 10 hodín, tkám 5 hodín, takedy netkám, podľa toho, čo robím. Mladík, ináč vyučený stolár, svoje výrobky podľa záujmu predáva, no viacero z nich skončilo aj ako darček. Väčšinou doma v rodine máme v každej izbe, no a potom v Amerike máme rodinu. No a také, takto si kúpi, darujem väčšinou. Výrobky od tkáča Ľubomíra si teda nájdu svoje miesto aj v moderných domácnostiach. Toto tradičné slovenské remeslo nevyhynie aj vďaka takýmto mladým ľuďom, ktorým je ľudové remeslo ozajstnou záľubou. Ľudia brodiaci sa snehom po cestách, metelica a rekordný mráz. Aj takýto bol obraz pred pár dní. 17.3. sme namerali teplotu minus 24,4 stupňov Celzia. A k tomu ešte treba pripočítať niekoľko desiatok centimetrov snehu a vietor, s ktorým bojovali v uliciach asi všetci. Staroľubovňanom tak nezostávalo nič iné, len vziať do ruky metly, lopaty či frézy. Je to kalamita, je to dačo nehorazne. No, sme čakali na jar. Ešte len napriek príde, tak uvidíme, čím nás prekvapí. Ja som vodár, vodári spia vo vode.
Mne to nevadí vôbec. Počasie narobilo problémy aj na cestách a skomplikovalo život vodičom. Tí, ktorí nemuseli, radšej ani nevychádzali z domu. Cesty sú podľa vás aké? Katastrofálne. A tak už bolo aj horšie. Vonku nebolo vidieť ani na krok a všetko pokryla bohatá snehová nádielka. Situácia by sa ale mala pomaly upokojiť. Snehu máme, premrzanie vody nízke, takže počítajme s tým, že i tá veľká noc, ktorá nás čaká, by mala byť taká, A svedčí o tom i počasie týchto dní. Prvý jarný deň nás privítal naozaj jarne. Agalilala, Agalilala, Munkolimbo. Čakal som Afriku. Suchú, prašnú, chudobnú a keď sme prileteli do Nairobi, potom sme cestovali asi 400 km smerom na sever. Prišli sme do dedinky Kilgoris a na moje veľké prekvapenie bola tam sama zeleň. Na 8 misionárov cestovateľov tak čakali cez deň teploty okolo 30 a v noci horúcich 27 stupňov. Strávu, nocľah a doprovod po Afrike im zabezpečovali kňazi z Kene. Hlavným poslaním čistomúrskej delegácie bolo ohlasovať a prehlbovať medzi Masajmi, kde cirkev funguje iba 50 rokov vieru a tiež tlmočiť svoje životné svedectvá. Najväčší zažitok, alebo to najväčšie také dotknutie mojho vnútra si odnášam zo svätej omše. Svätá omša, ktorá trvala zhruba 4 hodiny, bola úžasná. Tá bola pretancovaná doslova. Zážitkom bola pre Staroľubovňana aj jeho ďalšia misia – zdokumentovať dvojtýždňový výjazd. Fotil a kameroval teda o 106. Okrem ľudí, ktorých som fotografoval a snímal, robil videozáznam, tak sme navštívili aj Národný park Masai Mara, v ktorom bolo strašne veľké množstvo zvierat. Slony, hyeny, žirafy, ale aj najnebezpečnejšie zvieratá Afriky, hrochy, tak mohli sledovať z bezprostrednej blízkosti. A nezabudnutelné boli aj dni v dedinke Loitokitok, vzdialenej 50 km od najvyššej hory Afriky, Kilimandžára. Úžasne na mňa zapôsobil ten kopec svojou vlastne takou mohutnosťou. Jeden deň bol čiste skalný, na druhý deň v noci, keď popršalo, tak hore snežilo, bol úplne bieľučky. O zážitky bolo teda v druhom najväčšom a najľudnatejšom svetadieli na každom kroku postarané. A my sme sa aspoň na chvíľu mohli s tunajším kameramanom a fotografom ocitnúť pri Masajoch či afrických zvieratách v nespútanej krajine.